No, takže dostaneme sa k veci. Čaute ľudia, moje meno je Jevčík a vítajte pri ďalšom Airsoftovom videjku. Takže v tomto videu by som vám chcel predstaviť z časti svoj Airsoftový gear. Prvou vecou, ktorou by som začal, je asi moja najobľúbenejšia zbraň, je to modifikovaná AR-15. To si môžeme ukázať v ďalšom videu. Môžem vám povedať niečo o tej zbrani. Ďalšia vec, čo vlastne čím ju živím, sú moje Special BLS 028. Takže používam do 028 gule. BLS a nič iné tam ani nebudem už v živote dávať, iba BLS. Ďalej používam zásobníky značky Classic Army. Spokojnosť nadovšetko, až na to, keď príde zima, tak z 5 zásobníkov mi podávajú 3. Takže tak. Žiaľ Bohu, je im zima, čo spravíme. Ďalšie, moja sekundárna zbraň, ktorú mám skorej tak akože na výstavu a for fun, je Desert Eagle. Je to Desert Eagle elektrický, nebezpečný. K tomu mám 2 zásobníky. Do Deserta používam znova BLS, aj kebyže tam používam čínske guličky, tak tej zbrani by to podľa mňa vôbec neublížilo, ale žiaľ Bohu, BLS si používam, sú to 0,25. Myslím si, že tejto zbrani to úplne stačí, viac ani nemôže dostať. K tejto špeciálnej elektrickej zbrani by som dodal to, že je ešte dá sa prepínať aj na semi, aj na full auto. Takže z tejto strany. Na full auto a aj semi. To nejdem radšej strieľať, ešte sa mi to rozpadne. Čo potom? Ďalej. Príľbu, ktorú mám, je to vlastne taktická príľba. Farba tan. Kvôli tomu taktická, lebo má veľa výmožností, ktoré sa dajú vlastne pripnúť na suchý zips a takisto aj na tieto bočné lišty. Tak ako vidíte, teraz tu mám svetlo pripnuté. Ďalej dá sa tu pripnúť GoPro kamera, ktorú mám tunak. Čiže kvôli tomu som sa rozhodoval, či si kúpim obyčajnú príľbu alebo túto taktickú. Ďalej používam ochranné okuliare s maskou, ktorú vlastne som si už tam pripevnil. Spravil som si úchyty, ktoré dostanete vlastne k helme, keď si ju kúpite. Takže takto dáko. Drží vám. Môžete si tu nastaviť, ako potrebujete. Túto masku s okuliarmi som si vlastne sám prispôsobil, spravil som si ju na helmu. Mám tu nastavené na svoju hlavu. Že je to úplne bez problémov. Veľká spokojnosť. XY krát mi to zachránilo čelo. Ďalej používam rýchloplničku, do ktorej sa vodia 450 guličiek. Čo je veľká výhoda používať takúto veľkú rýchloplničku z dôvodu toho, keď máte, dajme tomu, M-kové zásobníky a vy používate tú malú rýchloplničku, do ktorej sa vodia tak možno 70 guličiek, tak to musíte 3-4 krát nabiť rýchloplničku, aby ste si natlačili svoje zásobníky a počas boja, keď vám dojdú zásobníky, tak toto je výhra. Ďalej
používam dvojbodový alebo jednobodový popruh, ktorý je ako fakt kvalitný, aj pekné spracovanie. Čo sa mi páči na tomto popruhu je to, že vlastne keď ho zacvaknete, tak dá sa vlastne zamknúť a tým pádom sa vám samovolne to neotvorí. Takisto ako na jednej aj na druhej strane. A neotvoríte to. Takto si to pekne odistíte a nie je problém. Dá sa to otvoriť. Takže ďalej, ako ste si mohli všimnúť, taktické rukavice. Tunak je výstuha, ktorá mi už fakt zachránila veľakrát hánky a aj predtým, aby som si ich poranil alebo zlomil. Fakt super rukavičky. Dá sa pekne stiahnuť na suchý zips. Parádne. Ďalšiu vec, ktorú používam, sú tieto kolenačky. Ako vidíte, majú už niečo odbojované, takisto mi zachránili nieraz kolena, čo som veľmi rád, že som ich mal práve na sebe. A posledná vec, ktorú by som vám asi chcel ukázať, alebo povedať, čím poháňam svoju Air 15, sú to batérie Lipol. Táto je slabšia, je to len 1000, 11 jednotka. T-DIN konektor, čo je dobrá vec, lepšie ako malá Tamiya. A ďalej je to ešte baterka, takisto Lipolka, takisto už má niečo za sebou, ako vidíte. Je to 11 jednotka, 2000 mAh, takisto T-DIN konektor. To by bolo asi všetko k tomuto videu. Ďakujem, že ste si ho pozreli, dúfam, že sa vám páčilo. Ak dáte otázočky, kľudne to dajte do komentu, rád si to prečítam a odpoviem vám. A teším sa na vás pri ďalšom videu. Ahojte.